2836 metrov štvorcových na výstavbu ubytovacieho zariadenia, ako je penzión alebo objekt pre šport a telovýchovu. Turčianska Štiavnička. Stavajte zajtra, nie o 2 roky. Projekt s právoplatným stavebným povolením. Výhodou je aj schválené funkčné využitie približne polovice rozlohy na športovo-rekreačné účely. Nulové investície do sietí, voda, plyn, elektrina aj asfalt sú už na hranici pozemku. Strategický dosah na hlavnú tepnu Slovenska. 9 minút od D1. Preskočte 2 roky byrokracie a začnite stavať. Kontaktujte ma.